Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás po takmer dvoch dňoch u ďalšom pokračovaní našej hry F1 2020. Tentokrát našej jazdeckej kariéry za tým Haas. Dnes pokračujeme ďalej v našej rozjazdenej sezóne. Dostali sme sa do druhej polovici prvej sezóny našej jazdeckej kariéry. Čakajú nás poradí, ak správne počítam, už 9. preteky zo 16. A konkrétne nás čaká veľká cena Veľkej Británie na okruhu Silverstone, na ktorú sa veľmi neteším, ale pokiaľ chceme pokračovať ďalej v sezóne, tak proste túto veľkú cenu absolvovať musíme. No a v úvode by som sa vám chcel veľmi ospravedlniť za dve veci. Prvá je, čo sa týka nedeľného videa zo záveru našej prvej sezóny My Team kariéry za Škodovku. Celé video síce je natočené na YouTube, ale bohužiaľ kvôli tomu, že som neskontroloval mikrofón pred začiatkom natáčania, tak som mal celý čas vypnutý mikrofón, aj som sa čudoval, že prečo mi nefunguje to hlásenie týmu, že chcem ísť do boxov a takéto veci počas dielu. Takže vlastne nemal som zapnutý mikrofón a to znamená, že sa nenahral môj hlas. Takže v podstate video je bez komentára, skoro hodinu 20 bez komentára. A sú tam aj také pasáže, kde som vlastne niečo o niečom konkrétnom hovoril a vlastne vy to nepočujete v tom videu. Takže za to sa veľmi ospravedlňujem, že je video bez môjho hlasu. A druhá vec, čo sa chcem ospravedlniť, je za včerajšok. Včera som síce mal hromadu času, ale včera som mal meniny, takže včera to bol trošku inakší program než YouTube-ový. Včera som v podstate na YouTube skoro vôbec ani nepomyslel, aj keď som mal dostatok času. Proste včera som si tie meniny chcel užiť podľa svojho a hral som hry podľa seba, podľa vlastného výberu, takže som sa včera moc na ten YouTube nesústredil, takže aj za včerajšok sa vám ospravedlňujem, ale nebojte sa, vzhľadom na to, že teraz aktuálne vo štvrtky nehráme nič, tak vám to samozrejme ten štvrtok vynahradím za ten včerajší diel, čo malo byť z tejto jazdeckej kariéry, takže sa nebojte, v podstate o nič neprídete, takže tak či tak budú 3 videá tento týždeň aj z jazdeckej kariéry. A tento týždeň pravdepodobne budú asi len 2 videá z My Team kariéry, záleží na tom, ako to budem stíhať, pretože v sobotu by som mal niekam ísť, možno na celý deň, to sám neviem, že odkedy dokedy. Takže v sobotu asi video nebude, ale pokiaľ by som v nedeľu stihol, pretože v nedeľu samozrejme nikam nemusím ísť, tak v nedeľu teoreticky by som dal 2 videá z My Team kariéry, tak uvidíme. Pričom v piatok sa môžete tešiť na ten taký špeciálny medzisezónny špeciál, pretože síce sa nám nepodarilo vyhrať majstrovský titul v hneď prvej sezóne, zaobstali sme o 9 bodov za Lewisom Hamiltonom, ale v pohári konštruktérov to teda bolo niečo. Remíza medzi Mercedesom a Ferrari na konci sezóny, to som ešte v živote nevidel remízu v pohári konštruktérov, takže pre mňa úplne nová skúsenosť. Neviem podľa čoho sa to potom určuje tá pozícia, ale podľa mňa asi podľa väčšieho počtu víťazstiev v sezóne. A keď ani to nerozhodne, tak potom už absolútne netuším, že čo rozhoduje tá pozícia. Takže proste prvé, druhé miesto, delené prvé miesto pre Mercedes a Ferrari, čo sa týka pohára konštruktérov, takže nech si krásne ten pohár rozrežu na polovicu a je vybavené. Ale to nás teraz nečaká, teraz sa sústredíme na úplne inú ligu, na úplne niečo iné. No a nás čaká veľká cena Veľkej Británie, nie sú to 9., ale už 10. preteky sezóny zo 16., takže v podstate sa dostávame pomaličky už aj do tej poslednej tretiny sezóny, takže letí to neskutočne rýchlo. Dokonca už máme prvé víťazstvo, dámy a páni, v tejto kariére, tejto jazdeckej, ktoré sa nám podarilo naposledy v Rakúsku, kde to bolo v podstate náš pohodový súťažný víkend, úplne bez starosti, sme išli jednoznačne na prvom mieste celé preteky, takže úplná paráda. Takže naše prvé víťazstvo už sme zaznamenali aj v tejto kariére. Čo sa týka vývoja, tak aktuálne máme vo vývoji 2 upgrady šasy.
a jeden upgrade motora, tak dúfajme, že nám nezlyhajú a že sa úspešne dokončia. No a už naozaj 10. preteky pred nami, takže letí to naozaj neskutočne rýchlo. A to mám pocit, že to sme len prednedávnom začínali. Čo sa týka súčiastok, tak dneska, dámy a páni, ideme jazdiť na riziko, pretože máme, ako vidíte, tepelný motor generátor 83%, toto je ešte v pohode, ten turbo 69, ale toto bude na riziko dneska, čaká nás 13 kôl, tak dúfajme, že nám to postačí. No a čo sa týka prevodovky, tak tá už má za sebou 9 pretekov, no a ešte tieto jedny preteky zvládne a potom už asi po 10 pretekoch odjazdených dáme novú prevodovku vyrobiť. A čo sa týka šampionátu, tak Vettel vedie o 5 bodov pred Valtterim Bottasom a o 7 pred Lewisom Hamiltonom, trošku Max Verstappen už zaobstáva o tých zvyše 30 bodov. 5. Leclerc, no a my sme na najlepší zo zvyšku sveta na parádnej 6. pozícii. No a náš tým Haas na krásnom 5. mieste 76 bodov a prvé miesto sa zatiaľ porvú Mercedes Ferrari, medzi nimi rozdiel niecelých 40 bodov. No a tu naša trofejová miestnosť, naše druhé pódium to bolo a v zápätí prvé víťazstvo tejto kariére. Takže paráda. Takže budeme pokračovať na stavenom trende aj dneska. To sa dozvieme o chvíľku. Dámy a páni, všetko to na úvod. No a už poďme konečne na štart veľkej ceny Veľkej Británie 2020. Tento rok tak trošku aj ako veľká cena 70. výročia F1. Tak dúfajme, že to dopadne čo najlepšie. No a ide sa do boja. We return once again then to the home of British motorsport and the birthplace of the Formula One World Championship. It's race day here at Silverstone and it's time for the British Grand Prix. With good opportunities to overtake at the end of the Wellington and Hanger straights, there's a lot of potential for close action around the 3.6 miles of the Silverstone circuit. With 18 corners and average lap speeds of around 145 miles per hour, it's also one of the longest and quickest circuits on the calendar. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Why don't we discuss McLaren? What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lewis Hamilton lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Leclerc, Vettel, Max Verstappen, and Albon, a Haas, Norris, Perez, and Carlos Sainz, Stroll, Ocon, Daniel Ricciardo, and Raikkonen, Gasly, Kvyat, Antonio Giovinazzi, and Kevin Magnussen, Russell, and Nicholas Latifi. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Veľkej Británie alias veľkej ceny 70. výročia F1. Čaká nás okruh Silverstone, legendárna to trať. No a čaká nás, dúfajme, z napätých 13 kôl. Štartujeme ako najlepší zo zvyšku sveta na 7. pozícii. Z prvého radu obidva Mercedesy, no a domáci miláčik Lewis Hamilton vybojoval si pole position pred Valtterim Bottasom, potom za nimi obidve Ferrari a ešte obidva Red Bulli. Tak uvidíme, ako to dopadne. Keďže som sa kvalifikoval v top 10, tak budem musieť opäť štartovať na tých červených softoch. Ale my si to poďme predĺžiť aspoň do toho 8. kola, síce trošku tam budeme strácať takých zhruba 358 tisíc, ale to mi vôbec nevadí. Takže trošku si to predĺžime, takže do 8 kôl by sme mali vydržať na červených softoch a potom po zvyšok pretekov v pohode na žltých médiumkách. No a poďme si aj palivo dať, poďme si dať maximum, aby sme mohli čo najviac využívať tú bohatú zmes paliva. Tak to by sme mali, takže má byť viac menej zamračeno počas pretekov, ale dáž by nemal byť a ešte v závere dokonca by trošku malo vykúknúť slniečko, tak uvidíme, či tomu tak bude. Všetko je pripravené, dámy a páni, dúfam, že ste aj vy. No a už nám nič nebráni v tom, aby sme sa vrhli na veľkú cenu Veľkej Británie 2020. Poďme na to.
Všetko je pripravené, dámy a páni. Červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Veľkej Británie 2020 bola odštartovaná. Celkom slušný odpík sme mali. No a tu sme v kritickej prvej zákrute, kde sa málo jazdcov zmestí vždycky. No a teraz útok okamžite na Leclerca. Dostávame sa už na štvrté miesto. Pred nami Sebastian Vettel. Domáci Lewis Hamilton si udržal prvé miesto pred Valtterim Bottasom. Za nami súboj Verstappen Leclerc, tak kto z toho zíde víťazne, toho zistíme o chvíľu, pretože my sa musíme sústrediť na súboje pred nami, ale vyzerá to tak, že Hamilton už si ide asi vlastné preteky, pretože už sa trošku vzdialil Bottasovi. A Verstappen nás doháňa neskutočným spôsobom na tejto bývalej cieľovej rovinke, tesne pred zákrutou Kops. No a teraz táto legendárna sekcia Megots, Bekic a Čepo, ktorá nás zavedie rovno na Hangar Straight. No a blížime sa k ďalšej legendárnej zákrute s tou. No a pomaličky už prvé kolo bude za nami. Zatiaľ čo vedúca trojica sa nám už v podstate vzdialuje. My máme dosť dočinenia s jazdcami za nami. Lewis Hamilton pochopiteľne najrýchlejšie kolo pretekov. Minúta 28, či koľko tam bolo, už som si nevšimol. Verstappen zatiaľ zišiel víťazne z toho súboja s Verstappenom. No a drží sa za nami na 5. pozícii, zatiaľ čo my statočne bránime tú 4. pozíciu aspoň. Keď už nie pódium, aspoň 4. miesto je, takisto super si myslím. A teraz pozor, teraz pozor, teraz pôjde Verstappen z vonkajška do zákruty Kops. Skúsime mu to ešte zatvoriť, teraz trošku sme pomohli Leclercovi, aby dobehol Verstappena a ďalší súboj Leclerc vs Verstappen do tejto legendárnej trojici zákrut a stále pokračuje ten súboj, Leclerc sa nevzdáva, ale takisto ani Verstappen a už sa tam priplieta aj jeden z McLarenov, je to Lando Norris a už tam vidím aj Sergio Pereza z Racing Pointu a pozor, pozor, Leclerc to skúša na vnútornú stranu do tejto šikany, ale zatiaľ mu to nevyšlo. Lewis Hamilton najrýchlejšie kolo pretekov, minúta 29, tak to nebola minúta 28, ale minúta 32 či koľko v prvom kole. Oh, sorry Pirelli, nechcel som fakt. Vaše žlté médiumky som fakt nechcel zničiť. Trošku mi to ušlo. No a ešte táto rovinka, no a tu sme sa ubránili. No a už od ďalšej rovinky, keďže jedno kolo má 2 DRS detekčné body, tak už na ďalšej rovinke, na Hangar Straight, už sa budeme musieť prvýkrát vážnejšie brániť. Dúfajme, že nám ten tepelný motor generátor vydrží v týchto pretekoch. Poďme sa pozrieť, ako na tom je. Aktuálne 85%, bolo 83 na štarte, tak ja si myslím, že to by sme mohli dať v pohode, bez problémov. No. Človek nikdy nevie, ako idú rýchlo tie percentá, môžu ísť niekedy pomaly, niekedy rýchlo, takže to neovplyvníme. A pozor, teraz dvaja jazdci z vonkajšej strany to skúšajú a Leclerc to tu pekne pustil, teda na drsniaka, ale bohužiaľ mi poškodil krídlo a to nemôžem dopustiť, pretože furt vymieňať krídlo pri každej veľkej cene v zastávke, počas zastávky boxov, to už fakt nemám náladu na to. Leclerc sa síce dostal, ale ja som teraz na vnútornej strane a dostávam sa späť na štvrtú pozíciu.
Fajne, że nie mamy nic poszkodzone, wyzera to tak, że nie. Teraz nemôžem ani prenastaviť, že nechcem opraviť krídlo, keď... A tu niekto za mnou, asi Verstappen to bol. Alebo Leclerc ma brutálne postrčili zo zadu. A našťastie pre nás dobré. Štvrté kolo. Kvôli tomu ťukancu samozrejme sme si trošku vytvorili ten náskok a máme tu ďalší súboj Verstappen vs Leclerc a hneď za nimi Norris vs Perez. Zatiaľ čo my stále bránime štvrtú pozíciu. Limits on the MGU-H. The power unit is going to be more prone to overheating. Samozrejme, všetci za nami majú DRS-ko, pochopiteľne, keďže nevieme si vytvoriť aspoň ten sekundový náskok na nich. No a už sú zase tesne za mnou, za mojim chrbtom, ako čo by kameňom dohodil. No a zastávky boxov nás ešte len čakajú, takže to bude, myslím si, že dôležitý moment týchto pretekov. A teraz pozor, Teraz nemôžem sa zaradiť, nemôžem to tam ubrániť vôbec. A Leclerc v hodinách, Leclerc mimo trate. Ale vyzerá to tak, že asi pokračovať môže. Asi som ho tam moc dostal do toho tesného priestoru. Ale našťastie bolo to v súlade s pravidlami, takže penalizáciu za to nemám. Ale a pozrite sa na to, dámy a páni, Sebastian Vettel predbehuje Valtteriho Bottasa a dostáva sa na druhé miesto, no a môže začať naháňať domáceho Lewisa Hamiltona. Tak toto myslím si, že bude veľmi zaujímavé, pokiaľ náhodou ešte nebodaj nevíde safety car v dnešných pretekoch. A teraz pozor, teraz obrovský pozor na Verstappena za našim chrbtom, ktorý to zase bude chcieť vyskúšať. Perez sa dostal cez Norrisa a už tam tuším vidím aj druhý racing point Lensa Strolla, keďže sa nám Leclerc prepadol, a to výrazne. Som to neprešiel ideálne, tú poslednú zákrutu čepo. A trošku som pomohol Perezovi, aby dotiahol Verstappena a možno ho aj úplne predbehol. Je to tak a už tam dobehujú aj Norris a Stroll. A už tu máme prvé zastávky boxov v týchto pretekoch. A ako prvý vchádza do boxov, tuším Stroll, ak správne hovorím. A pozrite sa, ani som nestihol mrknúť očkom a Verstappen už je zase za mnou. Tak to je neskutočné, to je neskutočné. Poďme sa pozrieť na stav pneumatík, 37%, to ešte není zlé. A 86% MGUH, teda tepelný motor generátor, takže takisto si myslím, že pohoda. Pozor, Verstappen teraz vyskúša útok z vnútornej strany, hlavne aby som ja dobrzdil. A dobrzdím a zabudol som vypnúť batériu. Snažím sa šetriť, milý Jeff, ale proste s týmito supermi za zadkom je to dosť náročné šetrenie. A teraz som neprešiel ideálne túto zákrutu Hops a Verstappen bude rýchlejší. Tak toto bude vražebný súboj do Makeouts Beckett za Čepo. Ale držíme stále to štvrté miesto napriek tomu. Teraz to zase asi vyskúša z vonkajšej strany, asi postražím vnútrajšok pre istotu. A dobre som spravil. Pôjde niekto do boxov? Vyzerá to tak, že všetci zatiaľ pokračujú aj do 7. kola, do ktorého práve teraz vstupujeme. Tak, predsa len nejaký ház ide do boxov. A je to môj... Aha, vlastne je to môj tímový kolega, okej. Okej, pozabudol som sa, že ide ház do boxov, okej. A ono je to môj tímový kolega, okej. Takže Magnussen v boxoch. Už na konci 6. kola.
Tak samozrejme, žlté mediumky vydržia dlhšie než červené softy. Takže to by asi nemal byť problém to ustrážiť do cieľa pretekov. Teraz sa vráti jednoznačne na poslednej pozícii. Hamilton has the lead. Ďaká za info, milý Jeff, že Hamilton vedie, ako keby som o tom nevedel. Ale okej. A už zase mrknutím oka. Stroll sa dostal pred Verstappena a už ma aj v zápätí dobieha. A je tam ďalší dosť veľký vláčik potom za nimi, ktorý sa začína pomaličky hromadiť. Ďalšia DRS rovinka. Ďalšia šanca pre súperov. Ja idem okamžite na vnútornú stranu si to pokryť. Tak čo, pôjde niekto do boxov? Verstappen ide do boxov, potom tam vidím aj ďalšiu hromadu jazdcov, takže blíži sa dôležitá fáza pretekov, ktorá môže teoreticky rozhodnúť, tak to budeme pevne sledovať. Na konci tohto kola by sme mali ísť do boxov, ale asi si to možno predlžíme o to jedno kolo, uvidíme. Už môj tímový kolega bol v boxoch, takže pohoda, pohoda. Aspoň to nemusí byť double pit stop. Teraz sme samozrejme na druhom mieste, ešte Bottas nebol v boxoch, takže Hamiltonovi dali prednosť, pochopiteľne na domácej pôde. A pokiaľ sa nestane niečo fatálne, tak ja si myslím, že asi aj Hamilton dneska vyhrá tie preteky. A keď sa jazdí vo Veľkej Británii, to sú jediné preteky v sezóne, kedy mi nevadí, že vyhrá Hamilton, aj keď ho vôbec nemám rád. A teraz pozor na mňa, pani, teraz pozor, Stroll to skúša do zákruty Kops, krásny manéver, ale ešte sme to stihli a zobrali sme si pozíciu naspäť a teraz zápätí Norris predbehol ešte pred Megosbeky začepl práve Strolla a už nás dobieha aj Esteban Ocon na Renaulte a teraz DRS rovinka, kde sa zase musíme len my brániť, pretože my sme spolu jediní, ktorí nemáme nikdy DRS-ko. A teraz pozor na vnútrajšok okamžite. No a teraz asi táto trojica pôjde do boxov, presne tak. Všetci traja naraz. A už aj Bottas je v boxoch, takže na malú chvíľku sa ujmeme vedenia pretekov pravdepodobne, pokiaľ to ešte stihneme, lebo Bottas už aj vyšiel od svojich mechanikov, ale je to tam, je to tam. Takže aspoň malú chvíľku prvé miesto tu vo Veľkej Británii. Kimi Raikkonen nebol v boxoch. Hamilton už bol a Hamilton si postrážil pozíciu aj pred Vettelom, aj pred Bottasom, takže ešte ja a Raikkonen do boxov a tým pádom v podstate poradie bude totožné, aké bolo tá prvá trojica po štarte. Takže na konci tohto kola do boxov. No a uvidíme, či sa dostaneme pred first, či to stihneme pred Verstappenom, pretože to tempo dneska majú všetci úplne parádne, musím povedať. Ešte raz túto, táto séria zákrut, Megosbeky Chapel, Hangar Straight. No a poďme ohlásiť zastávku, box this lap. Takže ideme do boxov, dámy a páni, ideme do boxov. Teraz pozor, kde je boxová čiara, tu je, okej. Okay. Len 60-ka vo Veľkej Británii, bohužiaľ. To ja neovplyvním. Už Verstappen vchádza na Hangar Straight, zatiaľ čo my teraz sa pomaličky doplazíme so 60-kou ku našemu týmu, respektíve ku našim chlapcom. Už je v zákrute s tou. My sme teraz u našich chlapcov, poďme chlapi, rýchlo, rýchlo, rýchlo. 2,9, nič moc, Verstappen už chádza na cieľovú rovinku, to bude tesné. Ten nás ešte možno stihne predbehnúť, ale s Renaultom to už bude veľmi tesné. V tejto chvíli vypíname box mod. Ty kokos. A pozrite sa ešte tu, Norris si do mňa dovolil doslova skoro ma ťuknúť po výjazde z boxov.
Takže bolo to tesné naozaj a máme naše prvé DRS-ko, takže vďaka chlapi. Vďaka chlapi za DRS-ko. Takže Verstappen to bohužiaľ stihol. A našim rivalom je, ak sa nemýlim, práve Carlos Sainz. Dobre hovorím? Ak áno, tak musíme zabojovať o to 6. miesto. Máme najčerstvejšie pneumatiky zo všetkých, tak poďme to využiť okamžite. Skúsme do zákruty kops. Uvidíme, či sa nám to podarí. Do kops to asi nevyjde. Trošku tu Sainz pribrzdil. Mekoc Bekic čepl, tam sa ťažko predbieha, takže počkáme si asi na hangar straight a na DRS-ko. Lenže Sainz ho bude mať tiež, bohužiaľ. Ale máme celkom slušnú rýchlosť, tak poďme na to, ešte aj Ricciard, aby sme teoreticky mohli v týchto pretekoch predbehnúť. Skúsme na vnútornú stranu, tesný súboj so Sainzom, dostávame sa na 6. pozíciu, no a náš posledný cieľ v týchto pretekoch, Daniel Ricciardo. Verstappen už je brutálne, ale že brutálne ďaleko. Škoda, že len 60-ko sa musí jazdiť vo Veľkej Británii. Keby 80-ko, tak asi by sme sa tesne vrátili, možno aj pred Verstappena. Na hrane by to bolo, myslím si. Len hlavne nesmieme dovoliť Ricciardovi utiecť. Bohatá zmes, tá už vydrží v pohode do cieľa. Varovanie za nedodržovanie traťových limitov. Takže tepelný motor generátor už je na 90%, takže už ho nebudem môcť použiť po pretekoch. Teda budem ho musieť vyhodiť. Ale blížime sa k Ricciardovi pomaličky, ale blížime. Len doslova nalepený. Teraz už veľmi nie. 12. kolo. Absolútne najrychlejšie, dobre som videl. A Ricciardo tu úplne zabrzdil z nepochopiteľných dôvodov a ja som nemal čas zareagovať. Ale máme napriek tomu DRS-ko. Teraz poškodeným chýdlom to budeme musieť zvládnuť do cieľa. Ricciardo si krásne postrážil na poslednú chvíľu doslova. Ešte sa to nedá vrátiť, pretože naozaj ten Ricciardo ako moc musím povedať na jeho adresu. A zase! Tak s takýmto krídlom by som rozhodne do cieľa nedošiel. Tesný súboj, skoro som to nedobrzdil. Do petice všetko najlepšie. A mám aj ja poškodenie nejaké. No a teraz s takýmto krídlom dojsť do cieľa, to bude umenie. Ale tuším aj Ricciardo ho má trošku poškodený. Nemám sa kde zaradiť, som v sandviči totálnom. Dramatický záver veľkej ceny a ešte môj rival Carlos Sainz sa tu pokúsi o niečo. Zatiaľ čo ja horko ťažko bránim svoju pozíciu, Lewis Hamilton najrychlejšie kolo pretekov. A ja tu, ty vole, okej, tak takýto masaker na záver som vôbec nečakal a pozor, Stroll. Na poslednú chvíľu doslova si rozmyslel, že chce ísť na vnútrajšok. Wow. Neskutočný záver veľkej ceny Veľkej Británie. Aj tu kolízia. Tak na toto sa ideme pozrieť.
Piestrol celý čas. Celý čas bok po boku vedľa mňa. A tu proste úplne totálne nezmyselne. Jednoznačne jeho chyba. Má ešte ubraniť si celé jedno kolo v takomto stave. A ešte aj s odchádzajúcimi súčiastkami. Neviem ani poriadne na osmičku zaradiť. Posledné kolo, dámy a páni. Piaté miesto by bolo super. Sice s obrovskými trápeniami, ale bola by to paráda. Antonio Giovinazzi nám odstupuje z pretekov takto v poslednom kole. Takže ten už cieľovú čiaru neuvidí v dnešných pretekov. Kolízia so Strollom. Ja som tam bránil, čo to išlo. Zo strany na stranu doslova. Už som nemal doslova na výber. Už som musel brániť nejako. Pokiaľ chcem tento fantastický výsledok aj dosiahnuť. No a teraz ešte kritické momenty. Prichádzajú posledné polkolo, dámy a páni. A teraz pozor, zase sendvič! To sna není možné. Nemám absolútne nič a takto do cieľa rozhodne nedojdeme. Takýmto spôsobom do cieľa rozhodne nedojdeme. A ja musím ísť okamžite sem. Teraz neviem, čo sa stalo. Ty vole. No toto snáď mi nechcete povedať, že ja si neubraním piatú pozíciu. Wow. Pozrite sa na to, traja vedľa seba. V poslednom kole Lewis Hamilton sa stáva víťazom veľkej ceny Veľkej Británie 2020 na domácej pôde. Ty vole, tak toto, okej. Dobre, skúsme tu. Wow. Niečo neskutočné. To sa málo kedy niečo takéto vidí. Posledné DRS-ko, ktorému sa musíme my ubrániť. V týchto pretekoch. Až. Tak, toto som totálne som to prešvihol. Ja som proste nezvyknutý, že musím brzdiť skorej. Nech mám čokoľvek. Wow. Absolútne už nemám krídlo. Absolútne už nemám krídlo. Posledné zákruty, dámy a páni, tejto šialenej veľkej ceny. Ďalšie demolačné derby, doslova. A asi, pokiaľ som to prežil bez penalizácie, tak je to 5. miesto. Je to tak. Wow, tak toto, dámy a páni, takýto záver som absolútne nečakal. Z prvých 11 kôl absolútne pohodlné preteky a potom v závere sa to roznieslo z jednej strany na druhú. A neviem, čo na to povedať, wow. Obrovské demolačné derby opäť raz. No a domáci miláčik Lewis Hamilton sa stáva víťazom veľkej ceny Veľkej Británie alias veľkej ceny 70. výročia F1. Veľká gratulácia. Charles Leclerc nakoniec až 10. skončil po tých masakroch v posledných dvoch kolách. Jeden bod. A potom ako sa roztočil, tuším, na cieľovej rovinke vtedy, tuším v 7. kole, či ktorom to bolo, tak ešte vydoloval aspoň jeden bod z toho masakru dnešného. No a tu máme pódiovú ceremóniu, víťaz Lewis Hamilton pred Sebastianom Vettelom, tretí Bottas, ďalšie dvojité pódium pre Mercedes. A uvidíme, ako sa nám to premietne do tabulky. O malú chvíľku sa to dozvieme. Samozrejme ešte predtým nejaké tie XP-čka. Vyzerá to tak, že sa asi dostanem na nový level, je to tak. Už, takže som presne v polovici zbierania týchto XP-čiek.
15. level, respektíve 15. rank z 30. Paráda. No a máme tu výsledky veľkej ceny Veľkej Británie, poďme sa na to pozrieť. Takže víťaz domáci miláčik Hamilton aj s najrychlejším kolom. Druhý Vettel, tretí Bottas, štvrtý Verstappen, piatý som skončil po dramatickom finále ja, šiestý Ocon, siedmý Raikkonen, parádne body pre Alfa Romeo, osmý Ricciardo, deviatý Stroll a jeden bod z toho masakru aspoň pre Leclerca. Carlos Sainz nezabodoval, môj tímový kolega aspoň neskončil posledný, aspoň 16. miesto. Takisto Norris skončil horšie ako Williams, tak to je čo povedať. No a preteky nedokončil Antonio Giovinazzi, ale ten odstúpil tuším na hranici posledného a predposledného kola, takže má len plus jedno kolo v cieli. No a čo sa týka výsledkov, respektíve poďme sa pozrieť na bodový stav. No a zostávame na 6. pozícii s 86 bodmi, trošku sme dohnali Leclerca vďaka dnešnému jeho nevydarenými pretekom. No a Hamilton sa dostáva do vedenia šampionátu o jeden jediný bodík pred Vettela a o 9 pred Bottasa. 4. Verstappen, 5. Leclerc, 7. Sainz, 8. Albon, 9. Ricciardo a prvú desiatku zatvára Sergio Perez. No a čo sa týka pohára konštruktorov, tak náš tým sa dostáva na 4. miesto pred McLaren vďaka dvojitým nebodom dneska, takže paráda. 86 bodov, máme 13 bodový náskok na nich, pardon 8. No a vo vedení stále Mercedes pred Ferrari, už tentokrát o 57 bodov, no a Williams ako jediný stále bez bodu. Tak čo na to poviete, dámy a páni, naozaj obrovské šialenstvo tu vo Veľkej Británii. 11 kôl sme išli absolútnou pohodičkou, že sa nič nedialo a posledné dve kola to celé vypuklo. Tak čo na to poviete, naozaj masaker a ďalšie obrovské demolačné derby v posledných dvoch kolách. Horko ťažko sme ubránili to 5. miesto, ale podarilo sa predsa len. No a po takýchto bláznivých pretekoch tu je možno aj bláznivý rozhovor. Tak poďme na to. Prekonal si všetky očakávania, čo je tvojim tajomstvom. Takže neni to žiadne tajomstvo, je to o vytváraní dobrých vzťahov s tímom a s jazdcami. Mali sme kontakt so Sainzom, to je pravda, takže nikto není na vine, obidva sme skvelí jazdci. Aj to je pravda, dneska som toho ponechal tu dosť teda, po svojom monoposte, až moc som toho ponechal. Tak poďme trošku namotivovať aj našu aerodynamiku. Dnes to bolo viac ako Formula 1, tak to je tiež pravda. Tak samozrejme je to ako ponaučenie do budúcna, tak poďme povedať milo, úprimne, že ponaučenie do budúcna určite samozrejme, ale takéto veci sa proste vstávajú. No a dobre som odhadol, že Sainz je môj rival, takže dobre, že som ho nakoniec ešte stihol predbehnúť a že neskončil predo mnou, takže vedieme 13-6 v rivalite, super. No a naša tímová popularita tu není. Iba jazdecká a pomaličky sa blížime už k 11. levelu. Takže paráda. No a pred nami už 11. preteky sezóny zo 16, takže letí to neskutočne rýchlo. Posledných 6 pretekov nás čaká a máme dokončený upgrade šasy, paráda. A ďalšie dva by sa nám mali takisto dokončiť do veľkej ceny Maďarska. A za Maďarsko nás tuším bude čakať tá letná prestávka, takže super. Toto nemusíme riešiť, máme 954 vývojových bodov, no a upgrade šasy úspešne dokončený. No a teoreticky by sme mohli dať rovno aj ďalší, si myslím, ale asi by som si počkal, že ako dopadnú tie zvyšné dva a podľa toho sa potom rozhodnem. Čo sa týka súčiastok, tak toto je v pohode, toto už nemôžem dať. Potom toto ešte sa dá, ok, toto už takisto nemôžem dať, toto už v podstate dokonalo. Takže v podstate ešte môžem asi na tréning ponechať. Mohlo by to ešte teoreticky vydržať, aspoň počas tých tréningov uvidím. Úložisko energie je v pohode, takže to nemusím riešiť.
No, potom čo tu máme ďalej, čo tu máme? Turbo 75, to môžeme ešte ponechať a toto je takisto v pohode, takže fajn. To by sme mali, no a prevodovka po 10 pretekoch 53%, len 51, len 2% za preteky, tak to ešte môžeme pokračovať v pohode aj na tejto, si myslím. Takže OK, takže nechávame si ešte túto, napriek tomu, že som chcel vymeniť. Túto tréningovú už dám pre istotu úplne novú, takže poďme si ju dať vyrobiť. Zostáva ešte zhruba 133 dní do konca sezóny, takže ešte dosť. Máme už rovnakú tržnú hodnotu ako náš tímový kolega, 5 miliónov 20 tisíc, takže paráda. Takže 5. miesto dneska, no a v podstate takmer domáca veľká cena Maďarska nás bude čakať zajtra, takže na to sa veľmi teším a dúfam, že aj vy. Takže tam sa asi bude predpokladať čo najlepší výsledok v mojom podaní, tak dúfam, že vás nesklamem a budem robiť všetko, čo bude v mojich silách. No a my už poďme na to, poďme odsimulovať. Škoda. Bohužiaľ, upgrade motora zlyhal a bol to práve ten veľký, čo by bol obrovský boost, teda, čo by nás aj vyhúplo dokonca na prvé miesto. Tak škoda, ale poďme to znova zahájiť a po veľkej cene Maďarska už by to malo byť naozaj hotové. No a ešte tu máme ten upgrade, to ďalší upgrade šasy a bohužiaľ takisto nedokončený. Takže bohužiaľ, dva veľké upgrady nedokončené na tento súťažný víkend a tým pádom obidva musíme reštartovať. Chvála Bohu, nám na to vystačili bodíky, takže môžeme byť radi. Takže zvýšilo sa nám 165 bodíkov a to v podstate len sme minuli za to, že sme museli reštartovať dva upgrady, takže bohužiaľ. No a ešte tieto dva dni odsimujeme a je to tam. Check your R&D screen to order any redevelopments. Tak dámy a páni, máme to za sebou, úspešne máme za sebou veľkú cenu Veľkej Británie na Silverstone, kde to boli naozaj bláznivé preteky, že sa na to nedalo ani vynadívať. No a pevne verím, že sa vám toto dnešné video, dámy a páni, páčilo, pretože už pomaličky končíme. Takže pokiaľ sa vám dnešné video, dámy a páni, páčilo, tak určite nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam. A pokiaľ samozrejme budem mať čas, tak sa na to pozriem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli, plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak dámy a páni, to už je naozaj všetko. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám video páčilo. No a zajtra sa môžete tešiť na ďalší diel. Zajtra nás čaká veľká cena Maďarska, takže dúfam, že si ju spoločne so mnou nenecháte ujsť. A je to takmer domáca veľká cena pre mňa, takže pokúsim sa zjazdiť čo najlepší výsledok, ako to pôjde. To už je naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim. Majte pekný zvyšok dňa. No a do ďalších videí na mojom kanáli. Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.